V 22. kole 5. futbalovej ligy mala FCL Devinská Nová Ves za súpera BCT Bratislava. Cvernovkári takto rok ešte hrali s Devinskou Novešťami 4. ligu a v prvom polčase sa snažili byť aspoň v poli vyrovnaným súperom. Kvalita však prevažovala u domáceho týmu, i keď mu to prvých 45 minút v koncovke nevychádzalo. O prvý zdruh na ihrisku sa v 10. minúte postaral Arbet. Odrazenú loptu poslal hlavou vedľa brány Kijaca. Na druhej strane Sivakov tečovaný pokus tiež minul svoj cieľ. Prvú štvrťhodinu hry uzavrela opäť šanca Arbeta po Jančiho prihrávke. Lopta však kopírovala dráhu jeho prvého streleckého pokusu. Hostia skúšali šťastie na druhej strane Magdolenom po dlhom výkope Kijaca. V závere polčasu sa ešte peknou strelou blisol Hruška. Do druhého polčasu poslal tréner Bohun na trávnik dve nové sily, Martina Poláka a Michala Adama. Tento taktický ťah mu vyšiel. Už v 48. minúte práve po Adamovom rohovom kope Šašik hlavou otvoril skóre zápasu. V zápätí Samseli ideálne naservíroval loptu Walterovi, ten však celú akciu z brchou zakončil. Ako sa premeniajú šance, názorne ukázal Arbet. Po Walterovom vysunutí z uhla krížnou strelou nedal Kijacovi šancu. Na 3-0 upravil Maďar po rohovom kope Adama a obom aktérom na ihrisku bolo jasné, že 3 body zostanú opäť doma. Ďalší gól mal na nohe Walter. Hruška ho kolmou prihrávkou poslal na hranicu päťky, ale Walterovi nebolo súdené v tomto zápase skórovať. V 75. minúte využil nedorozumenie obrany BCT Arbet a s absolútnym kľudom uzavrel skóre stretnutia na 4-0 v prospech Devinskej Novej Vsi. Ten prvý polčas by som povedal, že sme boli lepší. Darilo sa nám, záloha zahrala, ten druhý polčas bol už z našej strany úplne katastrofálny. Odpela záloha, obrana, super. Tie šance, čo mal, využil, my sme šance nevyužili a takto je všetko skončilo. Chcel by som superovi pogratulovať a popriať mu teda, aby postúpil prakticky a my sa budeme snažiť dať mužstvo dokopy a na ďalšiu sezónu niečo spraviť teda s nami. Ja som aj pred zápasom hovoril, že to bude aj ako jeden z tých najťažších superov, lebo je to skúsené mužstvo a oni sa na nás veľmi dobre pripravili. Preústili stred pola, prakticky 8-9 bránili a z toho vyrážali do breakov a zachytávali všetky tie lopty a museli sme nakopávať cez stred pola, alebo stred pola mali oni a snažili sa prekopovať, ale mali vysokých obrancov a tí, ktorí to všetko zbierali jednoducho a sme sa prakticky nedostávali do minimálnych šancí. Mali sme nejaké šance, ale to boli také náhodné, doslova náhodné šance, ale super nám prakticky nič nedovolil. V prestávke som im hráčom povedal, aby sa začali viac pohybovať, sme spravili dve zmeny, základ dostali, ktoré veľmi prospeli a tým, že sme získali hlavne kondičnú prevahu, tým sme získali hernú prevahu a sme to realizovali druhým počasom aj gólmi, aj šancami, aj hra celkom mala svoju tvár, sme boli vo všetkých formáciách lepšie ako super. Druhý počas. Pomohol mužstvu ten rýchly úvodný gól v druhom polčase? No to určite, vždy prvý gól v úvode zápasu alebo v polčase dá taký vzhled mužstvu a určite sebavedomé a tým, že sme ozaj ďaleko lepšie kondične pripravení, tým ešte sa to prejavilo, že super prakticky potom gól odpadol, nezmohol na žiadny odpor a si nevytvoril prakticky nič v zápase. V druhom polčase, totálne nič.